Šokujúce odhalenia. Marek zas podvádza Tamaru s Emou. Iskrivá romantika. Je ti síce trošičku veľká, ale... Ďakujem. Zásadné rozhodnutia. Ja alebo Tamara, koho chceš? Aj nervy drásajúce napätie. Toto si papa? Zjedol všetky Marekové tabletky na tlak. Ideme na pohotovosť. Sledujte, čo všetko ich čaká. Prosím ťa, Ema, rozmysli si to. A ja ťa potrebujem. V novom roku. Oteckovia. Nové časti v pondelok o 17.55 na Markíze.